Čo sa týka značiek medvedích sprejov, tak dnes ich aj na slovenskom trhu máme naozaj veľmi veľa druhov, takže ten výber je pomerne veľký a dajú sa vybrať menšie veľkosti, ktoré dostreknú na kratšiu vzdialenosť, alebo potom značky, ktoré majú aj tie väčšie spreje. Ja nedokážem odhadnúť konkrétne, že ako veľmi dobré alebo zlé sú spreje od slovenských výrobcov, pretože som odišiel zo zásahového tímu a nemal som veľmi možnosť to vyskúšať na tých synantropných medveďoch, tie slovenské značky, ale dovtedy, ktoré spreje som používal ja, je Saber Frontiersman, to je kanadská značka, alebo potom americký, a to je Counter Assault, tento červený a oranžový. Tieto mám ja, sú síce zahraničné, ale tieto dva mám ja reálne odskúšané na medveďoch a fungujú. Dokonca majú aj tzv. EPA certifikáciu, čo znamená, že popri tom všetkom, že vás ochránia, tak ani neškodia životnému prostrediu, takže aj to je celkom zaujímavé na nich. A napríklad celkom také zaujímavé je aj to, že vlastne tieto poistky sú fosforové, čiže keď ich nasvietite a večer by ste ich náhodou stratili, tak sa potom dajú nájsť, ale to je to posledné, tá poistka, čo vás zaujíma, keby náhodou na vás zaútočil medveď. A čo sa týka cien týchto medvedích sprejov na slovenskom trhu a internete, tak sa pohybujú od tých maličkých sprejov, ktoré ja nepoužívam, za nejakých, 30-40 eur, až po takéto väčšie spreje, ktoré sú okolo 60 eur aj s púzdrom. Ale ja samozrejme odporúčam, že keď už človek teda má do niečoho takéhoto investovať peniaze, tak určite na tom nešetriť a zaobstarať si čo najkvalitnejší sprej. Ďalšia veľmi dôležitá vec je sledovať si expiráciu na tých sprejoch. Ak sa už ten sprej blíži k expirácii alebo je nebodaj po expirácii, odložiť alebo niekde ďalej od ľudí ten sprej vysprejovať a potom ho teda dať niekam do odpadu, pretože už nemusí byť účinný. Napríklad som videl spreje, ktoré boli po expirácii a namiesto toho, aby z neho vlastne vystreklo na niekoľko metrov ten aerosol s tým čili a zastavilo by to medveďa, tak z neho skôr takto vytekala len nejaká taká oranžová pena a to je presne to, čo by ste nechceli, aby sa vám stalo. Čiže na tú expiráciu si treba dávať pozor. Väčšinou je to 2 roky, myslím na týchto zahraničných, ale býva to niekedy 3, videl som 4 aj 5. A treba sa naozaj zamerať na to, čo je na tom spreji vyrazené a čo tam udáva výrobca. Tento sprej je vhodný použiť napríklad aj pri cyklovýletoch. To znamená, že v tom púzdre sa dá pekne prichytiť na predné riaditka. Čo je ale veľmi dôležité, je to, že potom takýto bicykel, keď si sadneme niekde na kofolu, netreba nechávať na priamom slnku, aby ten samotný sprej nebol na priamom slnečnom žiarení. A takisto, aby takýto sprej si ľudia nenechávali a nezabúdali napríklad za predným sklom auta alebo celkovo v lete v rozhorúčených automobiloch, pretože predsa len je to pod vysokým tlakom a takýto sprej, keby náhodou v tom aute buchol, no tak s tým autom nebude môcť človek šoferovať minimálne 2 týždne, pretože bude celý od čili papričiek. A ako som spomínal, je to teda kapsaicín, ale sú tam aj iné účinné látky, ktoré väčšina tých predajcov neprezrádza. Čiže povedia, teda je tam uvedené, že je to 2% kapsaicínu a potom nejaký oleoresín a nejaké iné účinné látky podporné napríklad pre ten kapsaicín a toto zloženie. No inak po použití takéhoto spreja potom je veľmi dôležité si umyť ruky, lebo keď potom človek ide na vecko, tak môže zostať veľmi nepríjemne prekvapený. Oni na našom trhu sa objavujú aj spreje 150-ky, toto je 300 veľkosť, 300 ml. A tie 150-ky majú naozaj krátky dosah a tie by som naozaj neodporúčal, možno ako núdzové na psa skôr, ale proti medveďovi potrebujeme takýto sprej alebo väčší, takzvané tie magnum veľkosti, pretože my potrebujeme tú efektívnu vzdialenosť medzi sebou a medveďom mať čo najväčšiu od 5 a viac metrov. Čiže odporúčam určite väčšie spreje. Určite to má samozrejme si medveď pamätá svoje negatívne zážitky. Je to tiež spôsob averzívnej terapie, čiže to averzívneho podmieňovania pri medveďoch, že keď ho teda človek posprejuje a je to pre neho príliš negatívny zážitok, tak tiež to môže pomôcť k tomu, aby sa ľuďom vyhýbal. To sa ma tiež často ľudia pýtajú, že ten medveď si to zapamätá a on bude potom agresívny voči ľuďom, lebo oni mu urobili zle s nejakým medvedím sprejom.
toto nikdy nebolo potvrdené a nikdy som vlastne o takom ničom ani nepočul, že by medveď potom sa stal nejakým agresívnym voči ľuďom. Nie je to ako keď po medveďoch strieľajú reálne projektily z pušiek a tie medvede sú potom zranené a sú agresívne voči ľuďom. Takže so sprejom takéto nič nefunguje.